No tak si to zoberme teraz, ako títo sociálni demokrati, ja ich volám kaviárovi, ako žijú a ako žili. No tak on si kúpil za doposiaľ neobjasnenú sumu tam na nábreží, byt konkrétne, Pellegrini. No tak žije inak, ako sa žije na Slovensku. Ten byt stál asi 400 tisíc eur, však? Taký Fico Bonaparte žil úplne inak, ako niekde na Orave. Však, a ako v Karlovej Vsi, môžem povedať. Ako v Karlovej Vsi, áno. Alebo Maznák s Dankom, s tou Žužovou, no tiež to bol úplne neskutočný život, inak ako väčšina Slovákov. No, vôbec ten smer je taký neskutočný. Ale ja by som teraz túto parafrázu, že ľudia, poďte voliť, nenechajte rozhodnúť hrstku ľudí, ja by som pokračoval zo Smeru, a ich spolupáchateľov, aby po 12 rokov znovu bašternakizovali Slovensko. To treba povedať. No, viete, to chrapúnstvo, toto už je ale vážna vec, že tí ľudia v zahraničí nebudú voliť. No. Prečo sú v zahraničí? Prečo 15 tisíc mladých každý rok počas tých 12 rokov odchádzalo? No. Kvôli takým, ako je ten, teraz čo sa tvári, že je iný, ako je. To hovorila vlastne pred chvíľou Olinka. Áno, kvôli takým ľuďom odchádzajú. No a teraz by nemali ešte ani voliť, aby tu len zostali títo, aby ďalší odchádzali. No to už nie je ani smiešne. Ej, ale zatiaľ. Áno.